Ahojte, všetkým vám prajem všetko dobré v novom roku. Veľa pozitívnej energie a zdravia. A ideme na to. Predstav si hlboké údolie v Norsku, obklopené majestátnymi horami, kde sa občas dejú zvláštne veci. Nad údolím Hesdalen sa už 40 rokov 20. storočia objavujú neobvyklé svetlá. Nie sú to len bežné svetielka aut či hviezd. Sú to jasné, blikajúce, meniace farbu a pohybujúce sa svetlá, ktoré sa vznášajú nízko nad zemou alebo sa rýchlo presúvajú po oblohe. Niekedy sa objavujú len pár sekúnd, inokedy tam visia aj hodinu. Ich tvar sa tiež mení od malých guľôčok po veľké žiariace disky. Miestni obyvatelia ich pozorovali po celé 10 ročia a dali im rôzne mená, napríklad ohnivé gule alebo duchovia údolia. V 80 rokoch sa tieto pozorovania zintenzívnili a vedci sa rozhodli túto záhadu preskúmať. V roku 1983 bol založený projekt Hesdalen, ktorého cieľom bolo vedecky vysvetliť tento fenomén. Vedci nainštalovali v údolí automatické monitorovacie stanice s kamerami, radarmi a rôznymi senzormi, aby zachytili a analyzovali tieto svetlá. Zozbierali množstvo dát, no jednoznačné vysvetlenie sa im doteraz nepodarilo nájsť. Čo teda tieto svetlá spôsobuje? Existuje niekoľko teórií. Jedna z nich hovorí o ionizovanom plyne, ktorý vzniká vďaka radioaktívnemu žiareniu.